vítam vás u nového videa. Dneska som tu s druhým youtuberom, s Ryzigom. A si hráme, že je Doors. Ryzigo, pozdrav. Čus. A obidva sa snažíme dať, koľko odberateľov sa snažíme dať. Ja sa snažím dať aspoň Ja 50. OK, to je dobré, ja mám aspoň že 68 odberateľov. Hej, Ryzigo, poď zober kľúč, tak ja zoberiem kľúč, odomknem. Kámo, ak dostali mne prvý, dali sme si takú challenge, že kto dostali mne prvý, alebo zomre prvý, prehráva. Áno. Áno, coiny. Nás boli coiny. Mám si ich zobrať. No poďme ďalej. Počkaj, tu nám budú coiny. Tak. Na milión coinov, kámo, prečo si z... No poď. Kámo, ale toto bude easy. A dúfam, že sa dostaneme aspoň... Aký si nám cieľ, že do akých dverí sa dostaneme? OK, tak skúsime. Poď sem, poď pozrieť tie izby, tam sú coiny. Oh my god! Wow! Ideme ďalej. Keď to na nič nie. Okay. Poď sem, poď sem. Ceruska. Ty zober tú druhú ceruska. Čakaj, kde? Áno. Ešte tu má. Ďalšie coiny. Poď, ideme ďalej. Tak. Sem. Ale kľúč my potrebujeme. Ja viem. Áno, ja som našiel neviem koľko coinov, ale strašne veľa proste. Počkaj, tam ide kľúč do toho. Áno, tam potrebuje dať kľúč a to sa ti otvára dvere. Aha. Ak si dobre pamätám Doors, tak to by malo byť niekde tuto. Nič. V nejakej poličke. Nič tu není. Kamo, ale Ryzy, prečo nebereš žiadne coiny? Na čo je tam ten písací stroj? Kamo? Coiny? Mám. Máš? A koľko ich máš teda? Coiny? Ja mám ďalšie. Koľko máš teraz coinov ty? Ryzy, ešte je nejaké miesto, kde sme sa nepozerali? Tu na... Nič. Kámo, ale ja myslím, že keď tu dostaneme dlho, že má spojiť tá príšera. Ale nevieme nič nájsť. Snažím. Tak sa posnaž trochu viac. Nič tu kamo není. A ľudia, ešte keď to dopozeráte, tak by som vám chcel povedať, že... Ryzy, poď sem, poď sem! Že, ne, že ja som dlho nenatáčal, tak človek sa nerazil môj mobil, takže teraz po dlhej čase na niečo bude. Mám kľúče, poď. Kľúče. Mám. Poď, otvor, tam tie, tuto. Ja otvorím, dobre? Bo chceš ty? Aha, ok. Ty. Kámo, ty, lebo tam bude nejaká príšera, ja sa stavím, kámo. Sa doserieš čas s prepačením. No poď ďalej. Kámo, cítim, že to nebude dobré, ja sa radšej schovám. Budeme poď sa tam pozerať. Ja viem, čo tam je. Nesmieš sa na tej príšery pozerať. Poď. Keď čo robí toto, jak Mike Jackson, že? Áno. Teraz máme to dvere. OK, idem. Jak Michael Jackson. Dal som to. Sa môžem pozrieť? No ešte jen tam pod dlhou. Ja sa pozriem a tam vidím lepku. Poď sem. Ryzy. Kamo. Ja nejdem. Ani ja. Nie, ideme ďalej.
Nie, tam nič není, tam nič není. Tam nič není. To nie sú tie dvere. Kamo, dáme Toto si sú takú či? challenge, zmeň... Podľa mňa... Nie! Ja cítim, že tu už bude niečo. A ja cítim. Oho. To som... Otvára 9. Kamo, posledné dvere a máme to vyhraté. A musíme ešte dojsť do 11 a máme to vyhraté. Kamo, pozor, je jumpscare. Takže máme to vyhraté a teraz len... ak chcete pokračovanie ľudia, tak... Poďte like a odber. Dajte like a odber a dáme pokračovanie, ak získa toto video 20 lajkov. Dobre? OK. Stačí. Ale nie 20 menej, ešte 5 aspoň 20, iba. 20 stačí. Kamo, ale poďme ďalej, že možno sa do tých 20 nakoniec dostaneme. Pomoc. Kamo. Vystaň odtiaľ. OK, možno sa do tých 20 dostaneme nakoniec. OK. Ja som sa vystrašil. Ja som zomrel. Ale bože, ja som sa Takže ľudia,